Firma Altrak vznikla 1. marca 1993. Budúci rok budeme mať už 20 rokov a vlastne od začiatku filozofia firmy bola taká, že sme skôr bežcami na dlhé trate. Snažili sme sa pristúpať k zákazníkovi, aby sa k nám vracal, aby sme vytvárali priestor pre dlhodobý vzťah so zákazníkom. A robili sme to tým spôsobom, že sme hrali čestnú hru. Hrali sme fair a myslím si, že aj to je dôvodom, že už teraz budeme mať 20 rokov. Firma Altrak predáva tmavú elektroniku, počítače, televízory, audiotechniku. Predávame bielu techniku, chladničky, práčky a vybavenie domácnosti. A predávame taktiež autodiely. Predávame veci, ktoré sú dlhodobej spotreby, ktoré potrebujú servis, ktoré potrebujú údržbu. Máme vlastný servis počítačov, kde sa naši pracovníci venujú zákazníkom. A toto je výsledok, že sme tu 20 rokov. Snažíme sa oslovovať zákazníkov priamo, snažíme sa ich formou recenzií, formou uputávok, sprístupnením novinky, ktoré sú na trhu, sprístupnením technické detaily, ktoré môžu byť pre nich zaujímavé a ktoré ich neskôr môžu, ale aj nemusia priviesť ku nám. Je to určitá forma podpory trhu alebo určitá forma vzdelávania zákazníka.